Drahí bratia a sestry, týmto krátkým posolstvom vám chcem predstaviť inštitúciu, ktorá sa venuje misií cirkvy a ktorá je málo známa. Sú to pápežské misijné diela. Už od začiatku bola vzájomná podpora medzi miestnymi cirkevnými spoločenstvami, ktoré ohlasovali a dosvedčovali evanielium znakom univerzálnej cirkvy. Misia oživovaná duchom zmrtvých vstalého pána rozširuje priestory viery a dobročinnej lásky až po najvzdialenejšie okraje Zeme. V 19. storočí ohlasovanie Krista dostalo nový impuls založením misijných diel, ktorých hlavným cieľom bolo modliť sa a konkrétne podporovať evangelizáciu na nových územiach. Týmto dielam dal pápež Pius XI. prívlastok pápežské. Tým chcel zdôrazniť, ako Petromu nástupcovi veľmi leží na srdci misia církvy medzi všetkými národmi. A stále to tak je. Pápežské misijné diela aj dnes pokračujú v tejto dôležitej službe, ktorú začali pred takmer 200 rokmi. Sú prítomné v 120 krajinách pod vedením národných riaditeľov a koordinované národnými sekretariátmi pri Svetej Stolici. A prečo sú pápežské misijné diela dôležité? Sú dôležité, pretože sa musíme modliť za všetkých misionárov a za evangelizačné pôsobenie církve. Modlitba je prvou misijnou prácou. Je prvá. Každý kresťan sa môže a musí modliť. Je najefektívnejšia, aj keď sa nedá merať. Hlavným vykonávateľom ohlasovania Evanielia je Duch Svetý. A my sme povolaní spolupracovať s ním. Tieto diela garantujú v pápežovom mene rovnomerné rozdelenie pomoci, aby tak všetky církevné spoločenstvá vo svete mali aspoň minimum pomoci pre evangelizáciu, na vysluhovanie sviatostí, pre svojich kniazov, pre semináre, na pastoračnú prácu a pre katechétov. Pápežské misijné diela teda zabezpečujú podporu pre misionárov, ktorí evangelizujú. Touto podporou je predovšetkým modlitba, aby bol Duch Svetý prítomný. Je to On, kto vedie ohlasovanie Evanielia. Preto povzbudzujeme všetkých k spolupráci na našej spoločnej úlohe, ohlasovať evanielium a podporovať mladé cirkevné spoločenstvá skrze prácu pápežských misijných diel. Touto prácou v každom národe sa církev naďalej otvára všetkým a s radosťou ohlasuje dobrú zväzť Ježiša Krista, spasiteľa sveta. Všetkým zo srdca ďakujem.